Takže mám tu tieto karty a urobím si z nich 3 rady. A vy si vyberiete jednu kartu. A teraz mi poviete, v ktorom bola rade. Tuto je v tomto strednom. Takže v strednom rade hovoríte, že by mala byť. Áno. Dobre. Teraz spravím ešte raz 3 kôpky. A zasa mi poviete, v ktorom je rade. Tá vaša karta. Takže teraz je v ktorom rade? V tomto prvom. Dobre. Takže urobíme to ešte raz, ako posledný krát aj. Teraz mi poviete zase, v ktorom to bude rade. Takže by to malo byť v ktorom rade? V tom prvom. Dobre. Takže hovoríte, že to bude v prvom. Áno. Teraz vám poviem, ktorá to bola karta. Bolo toto ešte za video. Áno. To ste ako urobili?